Dýchová hudba Májovanka vás srdečne pozýva na 18. ročník Medzinárodného festivalu dýchových hudieb z oboch brehu Moravy, ktorý sa uskutoční v sobotu 29. augusta o 14. hodine v amfiteátri Holíč. V úvode sa predstaví domáca dýchová hudba Májovanka, ďalej vystúpia dýchová hudba z Dounečanka, dýchová hudba Miločanka i nová dýchová hudba, ktorú všetci veľmi dobre poznáte, Moravská 12. Program moderuje a svojím humorom vás pobaví tradične vynikajúci Ľudomil Kuba. Vstupné je 6 eur. Tešíme sa na vás už v sobotu 29. augusta o 14. hodine v amfiteátri v Holíči.